Mažoretkový súbor Asanka funguje už 27 rokov a aktuálne má 65 členiek. Náš šport je jedinečným spojením tanca, gymnastiky a baletu. Dievčatá na pravidelných tréningoch získavajú flexibilitu, fyzickú výdrž a odhodlanie pracovať na sebe. Od našich mažoretiek vždy očakávame zodpovedný prístup, keďže je to kolektívny šport, v ktorom tancujeme jedna za všetky a všetky za jednu. Vystúpenia či reprezentácia Slovenska na medzinárodných súťažiach každoročne patrí do našej sezóny. Spoločne sa snažíme motivovať aj ďalšie dievčatá k pohybu a budovať novú generáciu tanečníčok. Kostýmy sú neodmysliteľnou súčasťou nášho športu, no zároveň aj najdrahšou položkou z rozpočtu. To nás počas sezóny finančne obmedzuje. Vďaka vášmu projektu by sme si aj naďalej mohli plniť sny a robiť to, čo nás najviac baví – tancovať. Vystúpenia či reprezentácia Slovenska na medzinárodných súťažiach každoročne patrí do našej sezóny. Spoločne sa snažíme